Zdravím všetkých vegánov a nevegánov. Vítam vás na kanáli Cesta k vegánstvu a dnes by sme sa pozreli na pár noviniek z oblasti vegánstva, z domova a zo sveta. Len pred pár dňami sa stalo to, čoho sa chovatelia prasiat najviac báli. Africký mor udrel vo Veľkochove. Na družstve v Lučenci preto likvidujú všetkých zhruba 7000 ošípaných. Sebestačnosť je týmto ešte viacej ohrozená. 7000 kusov ošípaných je 700000 kg mesa. To je možno na 4-5 dní bravčuje pre celé Slovensko. V Boľkovciach pri Lučenci zabili 7000 prasiat, ktoré žili v strašných podmienkach o niekoľko dní skôr. Dôvodom bol africký mor. Firma Agrospol tak prišla o zisky a môžeme len dúfať, že si nájdu prácu v oblasti, kde nebudú musieť zbytočne týrať a zabíjať nevinné zvieratá. What about animals? Are they really necessary to consume protein? Or maybe there is a real solution for my generation. I'm Professor Yaakov Nachmias. I'm the founder and CSO of FutureMe Technologies. V Izraeli sa otvára prvé zariadenie na hromadnú výrobu laboratórneho mesa na svete. Doteraz, keď sme hovorili o laboratórnom mese, tak šlo o vývoj a výrobu pár kusov. Spoločnosť FutureMeat uvedie svoje výrobky kultivovaného mesa na trh už budúci rok. Výrobný závod je schopný produkovať 500 kg mesa denne. Dokážu vyrábať šunku, kuracie, jahňacie, ako aj hovädzie meso. Zaujímavá je tiež cena. 100 gramov prvého laboratórneho mesa stálo $330,000. Spoločnosť FutureMeat ho dokáže vyrobiť za $4 a s cenou dokáže ísť ešte viac nižšie. Či je toto budúcnosť, ja neviem posúdiť. Určite jesť meso nebudem, ale pre bežných ľudí, nakoniec prečo nie. Môžeme to nazvať šťastné meso, pretože kvôli nemu nikto netrpel. Vegánske značky sa musia spojiť, aby prevzali celosvetový trh s mliekom, vyzýva spoločnosť Ministry of Milk. Táto výzva má určite zmysel. Mliečny a mesový priemysel majú svoje združenia, ktoré ich zastupujú a majú takú silu, že dokážu tlačiť na vlády a jednotlivých poslancov, aby pretlačili svoje záujmy do legislatívy, či už sa jedná o dotácie alebo príkazy a zákazy. Dôkazom je zákaz označovania rastlinných mliečných výrobkov a skoro prešiel aj zákaz označovania rastlinných mesových výrobkov. The dairy industry isn't too happy about the changes. The dairy industry is challenged really at all levels. Look at the farm level with milk prices having been low for the past few years. Profitability for dairy farmers has been very weak. You're seeing a lot of financial pain at the farmer level. Coming through to the processor level where Dean Foods is, that's more of a reflection of these multi-decade declines in fluid milk consumption that don't really seem to be abating. In response, the dairy industry attacked the plant-based alternatives for branding their items as milk. Plant-based milk companies use the term because it's easier for consumers to understand. The dairy industry thinks it's misleading, which is why you see coconut beverage on some containers instead of coconut milk. Vegánske mliečne výrobky sú čoraz obľúbenejšie a vytvoriť spoločné združenie výrobcov je do budúcna potrebné, aby bol mliečny priemysel nadobro porazený a ostal v našej histórii len ako trpká spomienka, o ktorej sa bude učiť v školách. 3000 nemocníc a škôl v USA pridáva do menu vegánske hamburgery. Upravovala sa kvôli tomu legislatíva a výživové odporúčania pre školy, už sme o tom hovorili v minulosti. Do škôl a nemocníc bude dodávať rastlinné meso spoločnosť Morningstar Farms. Ja si nie som úplne istý, či dodávať vysoko spracované potraviny do škôl a dokonca nemocníc je ideálna voľba. Tak ale vždy lepšie, ako by mali deti a chorí ľudia jesť mŕtvoly zvierat. Toto by sa nestalo bez obrovského dopytu po rastlinných potravinách zo strany ľudí, ktorý stále rastie. Minimálne vegánska možnosť by mala byť už dnes štandardom v každej jednej verejnej inštitúcii, kde sa podáva jedlo, ale aj v každom gastropodniku na svete. Veľmi rýchlo by však malo nasledovať vylúčenie mesa a mliečných produktov z celého sveta. Zatiaľ však prežívame obdobie veľkého boja s mesovým a mliečným priemyslom. Príkladom je základná škola v Solihulle v Anglicku. Tá mala zásadu – kravské mlieko alebo voda. Deťom, ktoré odmietli kravské mlieko, podávali vodu a dokonca si rastlinné mlieko deti nesmeli priniesť do školy. Boj vegánskeho otca, ktorý požadoval rastlinné mlieko pre svoju malú dcéru, trval 9 mesiacov. Nakoniec škola povolila malej Sofii, aby mala v škole sojové mlieko a dokonca jej ho aj dotuje. Navyše škola prehodnotila svoju politiku, kravské mlieko alebo voda.
Úplne najhoršie je, že malé deti nevedia, čo je za pohárom kravského mlieka, ktoré je im podávané, a nikto im to ani nepovie, pretože by im mohol spôsobiť traumu do konca života. Namiesto toho sa im prezentuje mliečko od šťastných kravičiek. Jedenie mäsa je choroba, ktorá sa dá vyliečiť. Toto si myslí spoločnosť Raging Pig Company a ponúka ľuďom, ktorí jedia mäso, hypnoterapeutické sedenia zadarmo. Startup založený na rastlinnej strave vo Švédsku hypnotizuje ľudí, aby prestali jesť mäso v trojstupňovom programe ako prvý na svete. Spoločnosť sa tak snaží poskytnúť riešenie deštruktívneho zaobchádzania s planétou, stavia pritom na úspešných technikách, ktoré pomáhajú ľuďom pri traumách a závislostiach. Firma sa zameriava na vegetariánov a flexitariánov, teda ľudí, ktorí už mäso obmedzujú, a je tak jednoduchšie im pomôcť prekonať prechod na rastlinnú stravu. Ja osobne si nemyslím, že je jedenie mäsa choroba, skôr je to hlúpy zlozvyk, ktorého sa je potrebné zbaviť, a pokiaľ k tomu niekto potrebuje hypnózu, ktorá sa ukázala pre niektorých ľudí ako riešenie, tak nakoniec prečo nie. A máme tu celkom prelomovú správu. Argentína je prvá krajina na svete, ktorá zakázala chov lososov. Krajina k tomu pristúpila po obavách o udržateľnosť. Zákaz je unikátny, pretože nie je nikde na svete. Prečo je však chov lososov problémový? Keď odhliadneme od trápenia samotných zvierat, tak sa v malom priestore často šíria medzi rybami choroby a aj morské vši, čo sa rieši antibiotikami, ktoré sa následne dostávajú do mora a samozrejme aj do ľudí, ktorí jedia daných lososov alebo živočichy z mora. Jednoducho, chov lososov nie je možný bez následkov na životné prostredie. Estefania González z Greenpeace k tomu povedala: neexistuje správny spôsob, ako robiť zlé veci. A nakoniec si dáme jedlo týždňa. Jednoduchý recept na chutný vegan guláš nájdete na kanáli Zvížata Nejíme. Ako mäso môžete použiť napríklad jackfruit z DMK. Vyzerá to skvelo. To by bolo na dnes teda všetko, podrobnejšie informácie aj u mňa na webe. A pokiaľ ešte nie ste vegánmi, tak to prosím napravte.